Ja ho mám. Čo máš, Remšo? Remšo, povedz, čo máš. Čo si našiel? Filip, nehanbí sa. Retro cukry. Ne. A okrem neho? Mňam. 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 Vieš, čo ti píše? Vieš, kde je retro, kamo? On sa pýta, kde je retro. To je úplne skurvená náhoda proste. Napíš, že... Ne, napíš, že vieš. Napíš iba, že vieš. Viem. A poslal mi. Ne to! Ne! Ty si kokot! Ne, to si dojebal teraz. Závisne, nevoláme. Čo, nevoláme nič rande? Tak povedz, že nevoláš to rande, ale zajebať si môžete. Napíše to. Rande to Volt nemusíme, ale tak si môžeme dať. Renšo, vieš to, že teraz si by si práve odpísal u nej. Chups. Ne, daj si tik-tak. 100 plus 1. Daj si tik-tak. Jak 100 plus 1? Neviem. Hlavne ho chyť do ruky. Toto je plus 1. No dám ja. Kurva, padol na zem. To máš druhý. Dík. No daj si ho, lebo... Remšo. Karma, ja viem, karma. Natáčam. Karma. Jebem ti karmu. Ja viem, karma. Počkaj, neodpisujem. Ja viem, že mám ruky. Ty máš ruky? Sledujte Remšové ruky proste. Pozor na toto, pozor na toto. When I text you, it means I miss you. When I don't text you, it means I'm waiting for you to miss me. To sú také sračky, kámo. Bitch, please. Nežereš ten tik-tak? Zjedz ho, bude ti lepšie. Ty máš ten cukrík, ten retro cukrík. Kámo, není to zapojené do oného. Zapoj to do kompu. Ten reprak. Ja to dám zatiaľ na začiatok. Ukáž mi štetku. Ktorú? Už to zapojil? Kde je ten kábel? Ty si kokot. Uhni. Toto je on. Kam to má ísť? Zelené do zeleného. Ty je v slúchatkách? To ti jebe, kámo, ja to chcem na repráky. Ukáž mi. Chod do piče, tie druhé tam zapnem. To tam nejde, kámo. To ide úplne niekam inám. Kde sú repráky? Čo si kokot, kámo? Kde sú repráky? Toto sú repráky! Nevypínaj to. Jakže to nejde? Zastav to. Zastav, nedaj na začiatok. No repráky sú na maxe. Tak toto nejsú asi repráky. Alebo sú? Pauzni to. No je to pauznuté. Volaj mama. Toto pauznem, kámo, rozumiem teraz.